krajčírskej triedy St. Bakita Vocational Training Center v Eldoret. Tu môžete vidieť našu pani učiteľku Evelyn a toto sú naše študentky. Dievčatá sa učia krajčírstvu. Teraz napríklad sa učia navrhovať sukňu s vysokým pásom. A máme aktuálne 20 študentov v krajčírskej triede. Teraz vás zoberiem do kaderníckej triedy. Poďte za mnou. Toto je trieda kaderníčiek, taktiež máme 20 študentiek. Pani učiteľka je tuto. Poďte sa pozrieť, ako zapletajú vlasy. To je veľmi zaujímavé. Kde vlastne na originálne vlasy pripletajú príčesky. A tak vzniknú veľmi pekné účesy. A výsledok je takýto. Dobre, posledná trieda, ktorú máme, to je vlastne mesačný počítačový kurz, ktorý poskytujeme aj pre dievčatá, aj pre chlapcov, kto sa do kursu prihlási. Ako som spomínala, kurz trvá 1 mesiac. Jimmy je náš počítačový učiteľ a tu máme už nejaké študentky. Tuto, ako môžete vidieť, sponsored by the government of the Slovak Republic. So, táto budova bola vystavená vďaka prostriedkom Slovak Aid, aby sme mohli poskytovať vzdelávanie dievčatám.